Speedway klub Žarnovica začal hneď po svojom vzniku s organizovaním prezentácií klubu a ligového tímu, ako je to bežné v profesionálnych kluboch v cudzine. Pred začiatkom novej sezóny sa tak stalo 23. marca 2012 v Žarnovickom kultúrnom dome. Účasť prislúbilo celé jadro tímu, avšak zhodou rôznych udalostí došlo k zredukovaniu ich počtu. Pred samotnou prezentáciou bolo premietané video z predchádzajúcej sezóny. Martin Vaculík v ňom kladne hodnotil vznik a činnosť nového klubu. Program akcie spestrovala domáca hudobná skupina Funky Hits. Dovoľte mi, aby som vás dnes večer v mene Speedway klubu Žarnovica privítala tu v kultúrnom dome v Žarnovici na v poradí už druhej prezentácii plochodrážneho ligového tímu Slovenskej republiky pre rok 2012 spojenej s podpisovaním zmluv s jazdcami tohto tímu, ktorí naše mesto a našu krajinu budú reprezentovať v Jadranskej lige. Celý klub dúfa, že v tomto roku vychytáme všetky muchy a pripravíme pre fanúšikov a divákov a všetkých vás zaujímavé a napínavé podujatia. Ďakujem. Tak, dovolte, aby som vás ešte raz privítal, tento raz v mojom mene. Vítam vás tu všetkých športových priateľov, motoristických priateľov, nadšencov plochej dráhy. Na úvod by som si dovolil podať nejaké také krátke zhrnutie tej našej prvej sezóny 2011, kedy sme vlastne pred ňou vznikli ako úplne nový klub, úplne dá sa povedať, nevlastnili sme, nemali sme nič a jednoducho z toho dna sme sa postavili a dokázali sme počas tej prvej sezóny zorganizovať 5 medzinárodných podujatí, oživiť opäť ligu po tých 20 rokoch, čo sa tu vlastne nejazdila. Takisto sme sa postarali o skvalitnenie vybavenia štadióna tým, že sme zakúpili nafukovacie mantinely. Počas sezóny sme zorganizovali viac ako 30 tréningov, technicky sme zabezpečovali našich jazdcov, starali sme sa o reprezentáciu, rovnako sme robili rôzne prezentácie, či už klubu, alebo celkovo našej slovenskej žarnovickej plochej dráhy. Takže ďakujem pekne pánovi predsedovi za príhovor a zo pár užitočných informácií. Na sklonku minulého roka došlo i k výmene na poste viceprezidenta pre plochú dráhu v Slovenskej motocyklovej federácii. Novým viceprezidentom sa stal inžinier Jakub Zliechovec. Zároveň sa v športovej komisii pre plochú dráhu objavil i nový člen, a to práve z radou nášho klubu. Dámy a páni, o slovo poprosím pána Ľuboša Šmondrka. Dovolte mi, aby som sa vám prihovoril v mene Slovenskej motocyklovej federácie ako
člen športovej komisie pre disciplínu plocha dráha. Ako už kolegyňa Alenka povedala na úvod, v Lani došlo v plochodrážnom sektore v tejto disciplíne k mnohým zmenám. Opustil vlastne ako funkciu viceprezidenta pre plochodráhu v Slovenskom motocyklovom zväze pán Zdenek Repiský, ktorý vlastne abdikoval tú funkciu a pri valnom zhromaždení, ktoré sa uskutočnilo dňa 17. decembra 2011, bol zvolený teda následne inžinier Jakub Zliechovec a do športovej komisie, kde musia byť teda členovia, táto športová komisia obsahovala teda len jedného člena, pani Štefánikovú, tak som bol ešte zvolený aj ja. V rámci toho, že som členom príslušnosťou Speedway klubu Žarnovica, určite sa budeme snažiť urobiť maximum preto, aby sme tej plochej dráhe v Žarnovici dali vyšší punc, ako mala doteraz, aby sme ju dostali do iných tých svojich pravých výšok, by som to povedal. A to by bolo asi všetko. Ešte by som dodal, že v poslednú marcovú nedeľu sa bude konať generálne zhromaždenie Slovenskej motocyklovej federácie, kde prebehne voľba prezidenta Slovenskej motocyklovej federácie, ktorú doteraz zastupoval pán inžinier, pán doktor Peter Smižík, ktorý takisto kandiduje ďalej na túto funkciu. Vítam medzi nami kapitána tímu Martina Máleka. Ešte. Takže Maťo Málek, tento vyštudovaný inžinier, k nám prichádza z Českej republiky a snáď netreba ani pripomínať, že je to miláčik žarnovického publika. Je to majster Českej republiky juniorov z roku 2005, no a ako som spomínala, kapitán nášho ligového tímu. Maťo, v Lani to prišlo, konečne po tých štvrtých miestach, konečne bedňa majstrovstva Slovenskej republiky. Aký to bol pocit? Tak dobrý večer, ahoj. Ahoj. Perfektní pocit, že už konečně jsem nestal pod tím pódiem a mohl jsem aspoň o ten jeden stupínek vystoupit, tak snad už to bude lepší. Čiže tento rok druhé místo, alebo už vítězstvo, trúfáš si? Tak uvidíme, jak to půjde. My ti budeme držet palce určitě. Takže Maťa Máleka už máme upísaného. Ďalším v poradí je Maťo Gavenda. Pamätáte víťazstvo jeho otca v Zlatej prílbe Slovenského národného povstania a taktiež si určite pamätáte Maťovú roztrhnutú reťaz v tomto podujatí vo finálovej jazde v roku 2008. Však, Maťo? No, nedala si túto otázku aj minulý rok? Dávala, ale že či si to ešte pamätáš, či nemáš sklerózu, alebo či si v dobrej forme, chceme vedieť. No, po tých otresách mozku ešte sklerózu nemám, to s tabelkou. Maťo, aké je to byť Čechom a zároveň Slovákom? Napríklad v tejto Jadranskej líge si pretekal aj proti týmu z tvojej rodnej krajiny. Aké to je? Je to nejaké iné, alebo hodíš za hlavu a ideš, za koho ideš? No, tak jak si mám červu na hlavu, tak proste závodník má proste tmu pred očima, jde závodiť a jedno proti komu jede. Super. Takže už tu máme dvoch Čechov. Teraz príde na rad Jan Halabrín. Janči, ako? Aká bola táto sezóna? Ako sú bezpečné nafukovacie mantinely? Nafukovačky som veľmi nevyskúšal, ale dráhu už poznám veľmi dobre. Takže pádov bolo hodne a čo tomu jazd dodať? Halátor budeme.
Čo k tomu dodať? Mali poznám ešte tieto, iba v Rakúsku. Však veď pády k tomu patria, nie? Chcel by som sa ešte opýtať na tvoj vzťah s Renátom Cvetkom. Ty si s ním mal tak viacero takých chemických súbojov a potom zase si to najprv si ty jemu volačo, potom on ti to vrátil. Čo to bolo vlastne? No tak to bola náhoda, nie, že sa nemáme radi, my sa vás aj nepoznáme, iba tak z dráhy. Ale proste ja som videl šancu, tak som to dal pod neho a čo som nechcel, spôsobil to, čo som spôsobil. No a on vlastne, my sa vás stretli v ďalšej jazde, ale mi to akoby vrátil. Ale nebolo to, myslím, na schvál. Oko za oko, zub za zub, ale tak samozrejme. Milí športoví priatelia, dnes tu mali byť prítomní i ďalší pretekári, ktorých ale zamestnali pracovné či iné dôležité povinnosti. Preto len spomeniem ďalšie mená, ktoré taktiež budú pôsobiť v Jadranskej lige pod slovenskou zástavou. Je to samozrejme Martin Vaculík, ktorého sme si dneska aspoň pozreli z videodokrutky. Ďalej to bude Fritz Wallner, Matija Duch, Vladimír Vyšváder. Budeme mať v tíme aj prvú ženu, bude ňou Michála Krupičková. No a na pozícii juniora sa nám predstaví aj Patrik Naď. Vážení priatelia, na našich tréningoch ste si mohli všimnúť i nové talenty, ktoré nakoniec vystupovali i počas prestávok v našich podujatiach, ktoré organizoval Speedway klub Žarnovica. Sú to začiatočníci, nadšenci, budúce žarnovické hviezdy. Tak vám ich dneska aspoň trošku predstavíme. Prichádza prvý z nich, Paťo Búry. Paťo, máš nejakú takú protekciu, keďže tvoj brat je predsedom nášho klubu? Ja neviem. Asi je to rovnaké ako každého. A čo nejaké rady, alebo čo ti dáva, nejak ťa uprednostňuje, že teraz príde, že budeš jazdiť celé preteky, nie? No tak musím na ňo bolznúť, on akože on vôbec ma nechce prijať, lebo však bol teraz taký krutejší pád, ktorý som našťastie prežil bez vážnych zranení, no ale vlastne to je aj pre ňoho také trošku, keď sa mi niečo stane, takže moc ma do toho neťahá on. Takže inak sa to prežíva. Ďalším talentom je Janko Mihálik. Janko, môžeš mi povedať, a tu nám všetkým, aký je tvoj taký plochodrážny vzor? Maťo Vaculík. Maťo Vaculík, to som vôbec nečakala. Prečo? Neviem. Tak uvidíme potom. Lebo dobre jazdí. Poznáš sa s ním? No, veľmi dobre. A ti pomáha? No, keď som bol menší, keď som začínal, tak s ním som šiel tiež aj s jeho synom. Určite nejaké rady aj v tejto sezóne bude poskytovať. Čo na to mamina, na tento tvoj šport? Háda sa s ocinom? Nie, vôbec. A podporuje ťa? No, hej. A dá, akože môže prísť aj na preteky a vidieť ťa, nerobí jej to nejako, že musím sa odvrátiť, teraz ide môj syn? Nie, vôbec. Všetko v pohode. Takže dámy a páni, Janko Mihálik. Ale na našich tréningoch sa zúčastňuje a aktívne jazdí taktiež pod dohľadom pána trénera Jana Daniela. Je to syn Vladimíra Tomku, ktorého si mnohí určite pamätáte zo Žarnovického oválu. Miško, netradičná otázka, ktorú by si vôbec nečakal. Ako si sa dostal k pretekaniu? Podľa môjho otcina, ktorý jazdieval, a dostal, je to ako môj vzor a od malička som chodieval na preteky. Od malička si chodil aj tu, že aj niekde do sveta s ním, keď chodil do Čiech alebo tak? Áno, chodili sme, boli sme aj v Čechách, v Maďarsku, taktiež aj v Poľsku, čiže a nie len na Slovensku. A už si zajazdil aj na nejakom inom štadióne ako Žarnovici, či ešte nie? Ešte zatiaľ nie. A kde by si chcel ísť prvýkrát? Netuším, nemám ani poňatia. Kde ťa zaangažujú však? No. No a tvoj vzor je vlastne ocino, prečo asi? Tak, no ja, hlavne môj ocino, lebo som to ako zdedil po ňom, ale mám aj iných zahraničných vzorov. Koho napríklad do zahraničia? Tomáša Goluba. Ó, to hej, to už hej. Dámy a páni, Miško Tomka.
4. februára 2012 zorganizoval Speedway klub Žarnovica plochodrážny ples a po ňom sériu besied na školách a materských školách v Žarnovici a v Župkove. Na prezentácii v stredu 23. marca plánoval klub predstaviť seniorský tím Slovenska pre Jadranskú ligu a ďalšie preteky. Martin Vaculík sa ospravedlnil pre účasť na tréningu jeho poľského klubu v Tarnove. Fritza Walnera neuvoľnil na akciu jeho zamestnávateľ. Povinný tréning mal v termíne prezentácie aj Matia Duho v slovinskom kršku. Akoby toho nebolo dosť, tréner Jan Daniel chýbal pre zdravotné problémy. Začiatok patril príhovorom predsedu klubu magistra Martina Búriho a člena športovej komisie pre plochu dráhu Slovenskej motocyklovej federácie Ľuboša Šmondrka. Hovorili o sezóne 2011 a o plánoch na sezónu 2012. Moderátorka programu Alenka Nojšlová, ale aj fanfári a potlesk fanúšikov privolávali potom na javisko kapitána družstva Martina Máleka, Martina Gavendu, obaja boli z juhomoravských Březolup, a domáceho Jána Halabrína. Po krátkom interviu každý z nich podpísal zmluvu pre rok 2012. Chýbajúcich seniorov zastúpili začínajúci juniori Patrik Búri, Ján Mihálik a Michal Tomka. Prišiel čas na poďakovanie za podporu mestu Žarnovica a všetkým ďalším sponzorom. Ocenená bola aj obetavá práca členov klubu, ktorých bolo v tom čase viac ako 70. Akcia pokračovala rozhovormi s pretekármi a predstaviteľmi klubu vo vestibule, kde bolo pripravené aj občerstvenie a suveníry.